No dere. No dere. Poď. Táto je najobľúbenejšia. Teraz má však v centre pozornosti krmivo. Keď začuje hlas človeka, okamžite príde bližšie a nechá sa pohladkať. Mladá žena, ktorá sa pohybuje bezprostredne medzi zvieratami. Hospodári na farme bývalého poľnohospodárskeho družstva v dedinke Görbehasa. Celý príbeh sa začína ako v rozprávke. Dievčina s čerstvým diplomom v rukách najprv odišla do sveta, potom sa vrátila a skúsila šťastie doma. Svoje uplatnenie našla na rodinnom hospodárstve, kde otec pestoval biozeleninu. Naplánovali sme si zeleninu, ktorú otec vypestuje, ja spracujem a tieto produkty budeme predávať na trhu. Popri tom nám ostalo veľké množstvo zeleninového odpadu. Začali sme ho využívať na krmenie prasiat. Vtedy sme si vybrali mangalice. Výber padol na prastaré plemeno mangalíc, ktoré bolo od roku 1800 až do roku 1950 v Maďarsku najrozšírenejším plemenom ošípaných. Ich predkovia žili voľne a pohyb v drsnej prírode z nich urobil veľmi odolné zvieratá. Znášajú zimu a sú typicky tukovými ošípanými. Po zmene nákupných a stravovacích návykov prišli na trh prasatá mesitejšie a tým sa z trhu pomaly vytratilo toto prastaré plemeno. V roku 2012 som mala možnosť odkúpiť 20 kusov chovných zvierat. Keď sme ich doniesli domov, bývalý majiteľ nám povedal, že polovica z nich je gravidná. A tak som mala doma do týždňa 50 kusov ošípaných. Žoku hreje na srdci, keď obdivuje malé pruhované prasiatka, ktoré prišli na svet len pred pár dňami. Štátne združenie chovateľov mangalíc ju eviduje ako výbornú chovateľku. Jej chovné prastaré plemeno poznajú už aj za hranicami. Chovná prasnica s číslom 64 získala ocenenie Najkrajšia prasnica. Ocenenie sme získali, pretože táto mangalica má všetky potrebné vonkajšie znaky. Má nádhernú kučeravú svetlú srsť a svetlučké má aj končeky uší. Stavba tela a ostatné znaky, to všetko je typické pre kučeravé svetlé mangalice. Pozrite sa, pred nami stojí skromná kráľovná krásy. Namiesto toho, aby sa nechala obdivovať, radšej sa pomaly stráca v pozadí. To, že má kvalitné chovné prasatá, je podľa Žoky výsledkom dobrého krmiva. Je to vlastne granulát, ktorý si vyrábame sami s pomocou špeciálneho zariadenia. Je to biokrmivo, obsahuje všetko, čo sami dopestujeme. Granulát obsahuje kukuricu, pšenicu, jačmeň, slnečnicu a hrach. Krmivo pestujeme na 65 hektárovom území a všetko, čím krmíme zvieratá, je bio. Teraz už zeleninu na predaj nepestujeme vôbec. Na farme u Žoky mangalice konzumujú biokrmivo. Neponáhľajú sa, aby ich čím skôr vykrmili. Prejde aj rok a pol, kým dosiahnu váhu 150 až 180 kg. Nechcem, aby sme produkovali ako veľkokapacitné závody. Našim cieľom je ostať pri remeselnej výrobe a preto výrobky pripravujeme takýmto spôsobom. Meso spracováva Žoka celkom sama s pomocou jedného kvalifikovaného mesiara. Je inžinierkou potravinárskej výroby a zároveň využíva skúsenosti starých rodičov. U nich sa zužitkuje každý kus mesa z mangalíc. O ich výrobky je veľký záujem, predajú doslova všetko. V posledných rokoch sú výrobky z mangalíc na trhu veľmi žiadané. Tým, že sa tukové tkanivo začlení do štruktúry mesa, je meso oveľa mekšie a tuk krémovejší. Z čoho je masť z mangalice taká zvláštna? Obsahuje veľké množstvo nenasýtených mastných kyselín, hlavne omega-3 a omega-6, preto je zdravšia a lepšie stráviteľná pre ľudský organizmus. Pohľad na výrobky, údenú klobásu, salámy či údenú slaninku priam očaruje. Tieto dobroty zobudia všetky chuťové bunky. Koreníme podľa receptov starých rodičov. Podľa starého rodinného receptu koreníme aj klobásy.
Žoka veľmi rada experimentuje, pri vymýšľaní nepozná hranice. Vďaka tomu obohatila ponuku o množstvo vlastných receptov. Tento lalok zrel pod kôrkou zvláštnych korenín. Vyvinula som ho sama a moji klienti si ho veľmi obľúbili. Na trhu je žiadaný a má veľký úspech. Žoka je úspešná nielen na domácom trhu. Tento rok na jesenných trhoch maďarských výrobkov v Düsseldorfe získala cenu návštevníkov. Hovorí, že cíti poslanie bojovať za to, aby sa na trh dostali len také výrobky z mangalíc, u ktorých výrobcovia vedia dokázať originálnosť a pôvod mesa. Chov mangalíc v Maďarsku prežíva svoju renesanciu. Veľa ľudí predáva rôzne výrobky, že vraj z mangalíc, pritom vôbec nevedia dokázať, či je to pravá mangalica. Faktom je, že výrobky z mangalíc, ktoré patria do prémiovej kategórie, sú veľmi vyhľadávané na exportných trhoch. Úspech mladej chovateľky môže byť príkladom a dokazuje, že chovať prastaré, pôvodné plemená sa oplatí a môže to priniesť zisk.